Tomášikovo zorganizovalo svoj úplne prvý deň otvorených dverí, ktorý bol spojený s prehliadkou priestorov kaštieľa Esterházyovcov. Jeho chodbami návštevníkov sprevádzali aj historické osobnosti či známe rozprávkové postavičky. Hlavným zámerom premiérového podujatia v Tomášikove bolo spojenie histórie s budúcnosťou. Podľa slov starostu je dôležité ukázať, čo všetko sa im podarilo v súvislosti s kaštieľom postupom rokov dosiahnuť a akým smerom napredujú. Zatiaľ máme otvorené len počas farmárskych trhov, každý mesiac raz. Je o to obrovský záujem, chodia sem ľudia, takže sme mysleli, že toto je dobrý dôvod a dobré obdobie na to, aby sme ešte stihli na konci sezóny ešte otvoriť a ešte ukázať. Návštevníci si teda mali možnosť obzrieť zrekonštruovanú obradnú či loveckú miestnosť. Vnútro kaštieľa zároveň zdobia obrazy z dielne maliara Karola Dudáša. Okrem prehliadky mala obec pre svojich hostí pripravené aj rôzne aktivity. Je tu okolo nás veľa detí a pre tie detičky budú ukážky historických remesiel, výroby starých vecí, ako volá, kedy ručné remeselnícke práce prebiehali. Máme rôzne hračky, také ľudové hračky, to sme vyrábali my. Sem môžu chodiť decka také kruhy, tu za nami je taká loptička, tú loptičku musíme zahodiť do tohto koša, tam môžu loviť rybičky. Samozrejme, potom pustia naspäť. Manželka robí taký obraz s deckami, s rôznymi jadierkami prírodných materiálov. Na podujatí nechýbalo ani občerstvenie či sprievodný program v podobe dychovky. Hosťom robili spoločnosť aj osobnosti z dávnej minulosti a známe postavičky z rozprávok. Miestna organizácia Čemadoku máva všelijaké divadelnícke predstavenia a tam tieto deti väčšinou vystupujú a teraz sú tak, že oni akože robia tu také pozadie, atmosféra. Starosta nám taktiež prezradil, že s kaštieľom majú ešte obrovské plány. Rokujeme s investormi a uvidíme, že ako sa rozhodne tu v Tomášikove, to nie je vecou len starostu. Zároveň tvrdí, že obnova kaštieľa pre nich cez projekty nevedie, keďže na spoluúčasť či samotnú projektovú dokumentáciu obec financie zohnať nedokáže. Z toho dôvodu hľadajú iné cesty. Bolo by škoda, že táto generácia by to nechala tak a takýto klenot, že by sme nevyužili. A hlavne rozmýšľame o oblasti cestovného ruchu. Veronika Hrobáreková, Televízia Krea.